Ahojte, namasté. Pomaly s výdychom ohneme krk doprava. S nádychom hlava na stred a s výdychom doľava. Pokračujeme tempom svojho dýchu. Cítime, ako sa nám krk naťahuje. Snažíme sa ucho priblížiť k ramenu čo najviac, ale pritom ramená nekrčíme. Výdych k ramenu, nádych na stred a výdych opäť k ramenu. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, výdych. Ostaneme vpravo, chytíme si pravou rukou ľavé ucho a ľavou rukou ľavé rameno. Naťahujeme krk ešte viac. S ďalším výdychom otočíme hlavu smerom k podpazušiu a naťahujeme zadnú stranu krku. S nádychom na stred a vymeníme ruky. Opäť s ďalším výdychom otočíme hlavu k podpazušiu. S nádychom na stred, s výdychom ohneme krk dopredu, s nádychom dozadu, s výdychom opäť dopredu, brada ku hrudi. Nádych, cítime poriadne naťahovanie hrdla, výdych dopredu. Nádych dozadu, výdych, nádych, posledný krát výdych, uvoľníme hlavu na stred, vystrieme ruky do bokov a robíme kruhy našimi rukami. Kruhy nemusia byť veľmi veľké, hlavne cítime, ako zapájame ramená. Nezabúdame dýchať. A druhá strana. Spojíme končeky prstov pred hruďou a vytáčame sa doprava, doľava. Spolu otáčame aj hlavu a pohľad smeruje za nás. Doprava, doľava. Taktiež nezabúdame dýchať. Ak sa dá, na strede nádych a do stran výdych. Zastaneme v strede, ruky natiahneme nad hlavou a položíme ľavú ruku na pravé koleno, pravú ruku za nás a vyrotujeme sa smerom doprava, pohľad smeruje za nás. Nádych, ruky opäť hore a výdych. Pravá ruka na ľavé koleno a ľavá ruka za nás. Vytočíme sa doľava, pohľad smeruje za nás. Nádych, ruky opäť hore a s výdychom položíme pravú ruku ohnutú v lakti do podložky, ľavú ruku natiahneme nad nás, nad hlavu smerujúcu doprava. Pohľad smeruje za pravou rukou, pravou dlaňou. Nádych a výdych do opačnej strany. Nádych na stred a prejdeme do polohy na štyroch. Ruky sú v jednej rovine s ramenami a kolená v jednej rovine s našimi bedrami. S nádychom ohneme chrbát, pohľad smeruje hore a s výdychom vyhrobíme chrbát, pohľad smeruje na pupok. Nádych, opäť ohneme chrbát, lopatky blízko k sebe a výdych, vyhrobíme sa poriadne, lopatky od seba. Nádych, výdych,
nádych, výdych, nádych, výdych. A s ďalším nádychom ostaneme v neutrálnej polohe, vystrieme ľavú nohu dozadu, pravú ruku dopredu a držíme. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 a uvoľníme. Vystreme pravú nohu dozadu, ľavú nohu ruku dopredu a držíme. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 a uvoľníme. S ďalším nádychom natiahneme pravú ruku dohora a s výdychom ňou prejdeme až popod. Hruď doľava, nádych, výdych doľava, nádych, ruka hore a výdych doľava, nádych, výdych, nádych, výdych a uvoľníme, vymeníme ruky, ľavá ruka hore, nádych, výdych, popod hruď doprava, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych a uvoľníme. Dlaňami prejdeme o kúsok do prečie a pritlačíme hruď do podložky. Poriadne otvárame ramená. A dýchame. Pomaly sa vrátime do polohy na štyroch, vystrieme jednu nohu po druhej, prejdeme do plenku a cez pokrčené kolená urobíme vlnu dozadu do psa s hlavou dole. Následne cez vyhrbený chrbát prejdeme do plenku a cez pokrčené kolená opäť do psa s hlavou dole. Opäť hrbíme chrbát do plenku, nádych cez pokrčené kolená, výdych, pes s hlavou dole, nádych, plank, výdych, pes s hlavou dole, nádych, plank, výdych, pes s hlavou dole. Pokračujeme, nádych, cítime ako rozhýbavame ramená, nádych, plank, s výdychom pokrčíme kolená a postavíme sa na ne. Nádychom urobíme polkruh našou ľavou rukou smerom doprava, pričom chytíme pravou rukou pravú petu a s výdychom dole vymeníme ruky, pravá ruka polkruh smerom doľava, výdych dole, nádych, ruka hore, výdych dole, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych. Posledný krát nádych. Zadok položíme na pety. Prejdeme hruďou do podložky a vystrieme ruky. Poloha dieťaťa. Napojíme sa na svoj dých. S nádychom zaprieme ruky do podložky, zdvihneme zadok, urobíme s ním polkruh, položíme ho do podložky spolu s bruchom, vystrieme chrbát a pohľad smeruje hore. S výdychom opäť poloha dieťaťa, zadok na pety, nádych, brucho do podložky, kobra, výdych, poloha dieťaťa.
nádych, kobra, výdych, poloha dieťaťa. Ruky ostávajú na tom istom mieste aj počas kobry. Nádych aj počas polohy dieťaťa. Výdych. Nádych. Ostaneme v kobre. Odlepíme ruky od podložky. Poriadne napneme chrbát. A uvoľníme sa do podložky. Chvíľu si oddychneme. Napojíme sa opäť na svoj dých. S nádychom prepletieme ruky ponad náš zadok a vytlačíme sa hore. Brucho môže pokojne zostať v podložke. A s výdychom opäť sa uvoľníme do podložky. S nádychom položíme ruky ku hrudi, vytlačíme sa do plenku a s výdychom prejdeme do psa s hlavou dole. Poriadne sa tu ponaťahujeme. Nádychom robíme veľký krok pravou nohou dopredu medzi ruky. Položíme ľavé koleno do zeme a s ďalším nádychom vystrieme chrbát, otvoríme hruď pomocou rúk, ktoré sú ohnuté v lakťoch a zároveň paralelné so zemou. Dýchame. Tlačíme panvu do podložky a cítime naťahovanie aj v oblasti panvy. S výdychom vystrieme pravú nohu, položíme ruky do podložky, chrbát necháme vystretý a zároveň hruď pritláčame ku kolenu. Dýchame. S nádychom pokrčíme pravé koleno a prejdeme opäť do plenku, následne s výdychom do psa s hlavou dole. Robíme veľký krok ľavou nohou medzi ruky, položíme pravé koleno do podložky, vystrieme chrbát, ohnuté ruky v lakťoch. Otvoríme hruď a dýchame. Vystrieme ľavú nohu, ruky položíme do podložky, chrbát necháme vystretý, hruď pomaly pritlačame ku ľavému kolenu. A dýchame. Pokrčíme ľavé koleno, prejdeme do plenku a s výdychom do psa s hlavou dole. Urobíme krok dopredu obidvoma nohami, horná časť tela ostáva visieť, chytíme dlaňami opačné lakte a pomaly sa pohojdáme sprava doľava. Pomaly vystierame hornú časť tela. Následne vystrieme aj ruky ponad našu hlavu, poriadne sa nadýchneme a s výdychom sa nahneme doprava aj s rukami. Nádych na stred a výdych opäť s vystretými rukami doľava. Nádych na stred, výdych doprava, nádych na stred, výdych doľava. S nádychom prejdeme na stred a s výdychom sa opäť prehneme v hornej časti tela a vyvesíme sa. S nádychom prejdeme do plenku a s výdychom opäť pes s hlavou dole.
Ideme na kolená, sadneme si na päty a pomaly jednu nohu po druhej vystrieme pred seba. Pokučíme pravé koleno, vystrieme ľavú ruku dohora a položíme ľavý lakeť ku pravému kolenu a vyrotujeme sa doprava. Pohľad smeruje za nás. Chrbát máme stále vystretý. Vymeníme nohy, pokrčíme ľavé koleno, vystreme pravú ruku a pravý lakeť dáme ku ľavému kolenu. Naša ľavá ruka ide za nás a taktiež pohľad smeruje za nás. Poriadne sa vyrotujeme s vystretým chrbtom. Vrátime sa naspäť, dlane položíme tak 10 cm za náš zadok a potlačíme panvu hore, vystrieme chrbát, snažíme sa lopatky čo najviac priblížiť jednu k druhej. S výdychom uvoľníme, ľahneme si do podložky. Vystrieme ruky do strán, nohy ohneme v kolenách, päty necháme vo vzduchu a vytočíme kolená doľava. Natiahneme sa ešte viac tým, že chytíme ľavou rukou obidve kolená. Pravá ruka je vystretá a rameno ostáva v podložke. Vymeníme strany, vyrotujeme sa do druhej strany, pomôžeme si našou pravou rukou. Prejdeme opäť na stred. Vystrieme nohy, ruky položíme pri telo, dlane otočené smerom hore a uvoľníme sa. Pozornosť presunieme na celé naše telo, od prstov na nohách, po temeno hlavy. Uvedomíme si, ako sa vďaka dnešnému cvičeniu uvoľnilo a spoločne s telom uvoľníme aj našu myseľ. V tejto polohe sekvencia končí a ja ďakujem, že ste si ju spolu so mnou zacvičili.